vám ukázať, ako oni vedia hrať, je v niečom zaujímavé. A síce, že prichádza na scénu najstarší bača, hádam žijúci na Slovensku. Chlapci, poďte mi na javisko, potom sa budete poskávať. No. Pozrite sa, jak starci sa ľúbia. Sa dlho nevideli. No tak toto je pán Šavrtka. Prichádza z Liptovskej Teplice až... Teda Revúz, on ma hneď opraví. 87,5 roka hovorí, pápež je len o 6 mesiacov starší odo mňa, povedal. No, nič neviac a on si ráta svoje dni. Ja by som ťa veľmi rád privítal pod bližšie mikrofónu. On má také krásne zažitky. Povedz nám o tom, lebo my už nerobíme prvý program spolu, ale títo ľudia to určite nepočuli. Ako tvoja žena na teba žiarlila, keď si bol mladý, pravda? No tak bol som mladý, chodili turisti, no už ako na Salašách, po značkách, hore na holiach. No a išli, veľmi pršalo. Taký zlý čas bol, sme ovce večer dojili a dve ženy išli hore k rúňom. No prišli ešte honelník, čo nám ovce duril do strungy. Vraví, bača, voľaké ženy idú. A čože sa to zaženú? V takomto plánom čase. No ale potom už prišli, no pozdravili sa, dobrý večer, no a už tak. To boli Češky. No a my by sme vás prosili, taký prístrešok, mokrie sme a toto. No ja vravím už honelníkovi, ale psi sa reku popúšťame okolo koliby, chodte ich uviazať a tam reku pod kolibu, pod prístrešok. A ženy súce také, ešte mladé, no. Boli už, no, ešte mali ísť tam na Borišov, to bolo kus cesty, po bláte, po prťach, no už po grúňoch. Na tma padala, tak sme, ja vravím, no dobre, tak tam si sa poskladajte, no ale na noc zase nám bolo ľúto, no tak aj do kolíby, aby šli. No, už mali ísť zase na druhý deň, však na výlet po tých vrchoch, na Krížnu, to je veľká fatra, a večer zase psi brešú a čas nebol dáky. A iba keď vraví jeden z Valachov, no a to voľáky dvaja idú, lebo naďalej ani nepoznal, či sa chlapi, či ženy. A keď sa blížili, to idú bača tie dve. No a ja vravím, na čo reku? No a už zase prišli, tak sa im popáčilo, že boli 2 týždne na Salaši a už mi všetko robili. Ja som skoro nič, sa ma pýtali, čo treba umyť, čo treba poriadiť, vyzametanú. No jeden taký dobrý, sme boli hodne rokov na Salaši ako môj zástupca bača, ale z tohto nebude dobre. Sa ženy dopočujú, to bude zle z toho. No, aj tak bolo, keď odchodili, na druhý rok prišli, ale ja som už tam nebačoval. Už boli druhí, ja som išiel k Mikulášu, no a prišli ko mne domov, ku mojej, na toto, že pozdrav zanahávajú a kávu mi donesli, pálenku. No a potom žena hneď na druhý deň moja prišla, počúvaj, a tam bolo ľudí, to bola nedeľa pri stole pred kolibou. Počúvaj, toto ti Češky voľáke poslali, a to ako? No, tak ma prezradili. No a ja som to nechcel povedať, čo bolo. No, tak. No to chce teda naozaj potlesnať.
87,5-ročný človek si pamätá, čo bolo pred 57 rokmi, no vtedy si mal asi 30, tak si Ale pamätám. už som mal viac. No, tak viac, tak to je Som jedno. bol väčší špekulant. Je väčší špekulant. Tak teraz nám zahraj, ako si sa to ty naučil, ako si to pamätáš, poď na tento mikrofón. Dobre. A tu budeš spievať. Slniečko východí, bača vonku stojí. I Bože môj a Pán môj, kde sa chlapci moji? Bože môj a Pán môj, kde sa chlapci moji? Či ich pochytali, či ich povešali. Bože môj a Pán môj, kdeže sa podeli? Bože môj a Pán môj, kdeže sa podeli? Sedel som v Harešte, v Ružomberku v meste. Páčilo sa mi tam, budem kradnúť ešte. Páčilo sa mi tam, budem kradnúť ešte. Neukradnem 10, ukradnem 50, aspoň budem vedieť, za čo budem sedieť. Aspoň budem vedieť, za čo budem sedieť.
Zachíra, Viglasky hajdusi, Viglasky hajdusi lapali holuba. Nebol on to vtáčik, ale to bol zbojník. Mal v ruky zelinu, mal v ruky zelinu, druhej karabínu. Keď on s tou zelinou na dvere pošíbal, z tých dubových dverí, z tých dubových dverí zánky hneď padali. A s tou karabínou strieľal do bandúrov. Iba jeden večer, iba jeden večer vystreliť nemohol. V krčme cez oblôčok preletela strela, zranila ho ľuba, zranila ho ľuba, olovená guľa. Tam ho poviazali do reťazok dali na Vigľavskom zámku, na Vigľavskom zámku páni ho súdili.